Teraz ideme robiť rozhovor našimi výčinkujúcimi, ktorých budete vidieť na ďalšom videu profesionálnom, ne tejto nekomerčnenine. No Unger, jak sa cítiš po vystúpení? Co to je tvoje? Hej. No, Ungi, odpovieš mi? Nepoviem si nič. Tento Unger je úplne suchár dnes. Ja som urazený dneska na Stužkovej. On si musí trošku vypiť, aby sa vedel zabávať. Pozri na ňo, už sa mu to Pozri, už pije. Už začína zabávať sa. Dať. A ja keď si vypijem, tak začnem liesť tu po stene. Pozri. A grcať. A grcať do kabeliek ešte. Marek, vieš, kde je záchod? Dobre, takže trafíš. Trafím, dajme to. Poď. Počkej. Teraz sa opýtame divákov neúčinkujúcich, čo si myslia o programe. Čo si myslíš, Peťo, o programe? To bolo skvelé. To bolo úžasné. A vyzeralo to úplne perfektne. Gratulujem vám, chalani. Všetko najlepšie do života. Takto sme videli klamať naposledy človeka pred 50 rokmi v jednej bani a tam klamali sami seba, že nájdu uhlie, ale nenašli uhlie. Takže asi tak. Ale máme tu jeden príspevok, Anďov. No, Anďo nám niečo povie. Povieš nám niečo, Anďo? Chcem sa celé to vyjadriť, bolo to úplne top, najlepšie. Som dojatý a bolo to krásne. Náďo je úplný kuskus. Toto bolo najväčšie klamstvo v Peťoch, ktoré bolo asi pred 30 sekundami. Takže asi tak. Vidíme sa neskôr. Zatiaľ, čau.